finále z jazde na bicykloch. Ktorý taktiež ukáže, čo vie na snowscoote. Ďalší snowscoot. Cieľi. Ako sa vyblázniť na zasnežených kopcoch. Ďalší je určite minimálne z tej bikerskej scény známe. Podľa toho, čo už som sa pozrieval, je účastie a svoje... Bachletke najazdíme iba cez leto, jazdíme aj v zime. Tentokrát to bol unikátny prvý pretek na snowscootoch a v rámci toho sme jazdili aj na bicykloch. Už na známej family trati, ktorá sa cez leto fakt, že krásne dá zjazdiť a teraz sme to robili na snehu, čo už bolo ešte zaujímavejšie. Bolo to fakt dynamické medzi stromami jazdiť na snowscoote. Super sme si to užívali. A na snowscoote je to trošku iné, jak na bicykli. Tá stabilita je iná, nemôžeš si zabrzdiť, musíš robiť oblúčiky, takže v úzkom lese je to dosť náročné naozaj udržať to v tej rýchlosti a plynulosti, ale došlo cez to pretekárov aj na bicykloch aj na snowscootoch, takže super účasť, dobre sme si zajazdili. Ja som veľmi spokojný, lebo stihol som jazdiť aj na bicykli aj na snowscoote. O pár dní by som mal odletieť do Južnej Ameriky znova na mestské preteky, takže zo zimy do leta naspäť do zimy.